Dopočul som sa o dôležitom dokumente, ktorý rozhoduje o osude mnohých našich ľudí. Vlastní ho táto osoba. Chcem tu mať aj tú osobu, aj ten dokument. Viete, čo je vaša úloha? Práve prišla osoba, ktorá má informácie o držiteľovi toho dokumentu. Počúvam. Dobrý deň. Zistila som pár užitočných informácií, ktoré by sa vám mohli hodiť. Nasadila som tam svojich najlepších ľudí. Dokument sa volá Triedna kniha. Jej držiteľom je známy, obávaný profesor Richard Gurlitt. Je triedy 4. A, 181 cm vysoký, priemernej postavy. Má krátke hnedé vlasy, kozu briadku a prevažne žiare optimizmom. Jeho typickým znakom sú vtipné poznámky a žartíky. Takže poznámky a žartíky. Chyťte mi ho. Yeah. So seductive. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa. I'll take you to the candy shop. Yeah. One more taste of what I got. Uh-huh. I'll have you spending all you got. Come on. Keep going till you hit the spot. Whoa. You can have it your way. How do you want it? You go back that day. Počúvam Rádio Express. Okay. Koho počúvaš? Nepočúvaj. Ja aj tu ste vy, šéfe. Získaš jednu knihu a místo vlastníka dostaneš SMS-ku. Jasné, jasné, vybavím. Nebojte sa. In the back of the rental on the beach in the park. It's whatever you into. Got the magic stick. I'm the love doctor. Dobrý deň. Ďakujem pekne. Práve vyšiel zo školy, stopol si taxi. Policajná stanica, prosím. OK, ideme na policajnú stanicu. Taxík, povedz, či máš v aute cieľ. Nech povie nejaký vtip, to je pre neho typické. Dneska je aký smutný deň, povedzte nám nejaký vtip. Je to pred plotom a nedá sa to preskočiť. Čo to je? Nevieme. No predsa, predplotník nepreskočiteľný. To je on, máme ho. Jasne.
smerom k rieke. Je tu, je tu. Ale dobré ránko. Myslel si, že nám utečieš. Nám? Triedna kniha je moja. A čo s ním, pane? Zbavte sa ho. Sledujete televízne noviny s Patrikom Korzárom a Bankou Bartekovou. Dobrý večer, vítajte pri televíznych novinách. Vítajte. Záhradkári už začali so zberom jablok. V Niederparku na Sohote sa našla mŕtvola zabalená vo veci. Viac už o tom vie naša reportérka Grušpy. Grušpy, počujeme sa? Áno, počujeme sa. Som tu priamo na mieste činu. Tu za mnou bola nájdená mŕtvola a tu je jej nálezkyňa. Čo nám k tomu poviete? No tak ako, ja som prišla do parku, ako každý deň chodievam, viete, že si dačo nazbieram a zrazu uvidím vreco a nie hociaké, igelitové na reku. Pozerám lepšie, začne sa to hmíriť. No, zavolám políciu. Ďakujem veľmi pekne. A po mojej pravici je už predsedkyňa policajného zboru. Ako koná polícia na mieste činu? Boli sme zavolali na miesto činu, kde sa našlo neidentifikovateľné čierne igelitové vrece. Obsah vreca je momentálne neznámy, predpokladáme, že sa tam nachádza osoba. Bližšie informácie vám zatiaľ neviem poskytnúť. Ďakujeme veľmi pekne. Z parku na Sihoti pre televíziu GCM, Grušpy. Čo sa to tu deje? Neočakávaný zvrat situácie. Komisári sa snažia vyťahnuť mŕtvolu z vreca. Doslova znovu zrodený sa určite nevyhne polícii. Viac informácií vo večernom spravodajstve. Dobrý deň. Dobrý deň. Nech sa páči, posaďte sa. Ďakujem. Čiže pán Gurbic,
Vy ste ten, čo vám ukradli triednu knihu. Je to tak? Áno. Čiže, ak dobre rozumiem, všetky informácie sú stratené. Navždy. Nie tak úplne. Ako to? To musíte vysvetliť. Bolo to takto. S 2 študentkami som riešil ospravedlnenky. Samozrejme, ako vždy, povedali zajtra. Nahneval som sa a poslal som ich preč. Avšak zle zatvorili dvere a počul som, ako niekomu podávajú informácie o triednej knihe. Zavolám teraz. Radšej. Triednu má Gurbic. Ríšo Gurbic. Začal som niečo tušiť, tak som sa rozhodol, že vytvorím kópiu. Netrvalo mi to dlho. Potom som chcel originál zaniesť na políciu. Sadol som do taxíka a skončil som až tu. A čo sa stalo s tou kópiou? Postarajte sa o ňu. Nebojte sa, u nás je ju v bezpečí. Ríšo, dostali sme ťa. Môžeš. Čaute, dnes idem natáčať túto s... jak sa voláš? Dneska idem natáčať s Nikolou Chubby Bunny Challenge, čo pozostáva v princíp v tom, že